Zdravím všetkých, tu je Tomáš Vranka. Dnes sa pozrieme na výsledky METI, ktorá reportovala ešte včera večer. Tentokrát som neodolal, došla mi chvíľku po 22. večer notifikácie, tak som to otvoril a výnimočne som pozeral hneď večer. No a tie výsledky boli super, ale k tomu sa ešte dostaneme. Mám tu v podstate pre vás ako vždy upozornenie na rizika pri investovaní. Samozrejme, ak nás ešte neodoberáte na YouTube, tak budeme radi za tento odber. Nech trošičku boostneme tržby toho YouTube, ktorý klesá už tri kvartály v rade a do pozornosti dávam možnosť o Frakčných akcií. Výsledky mety, tržby 28,65 miliardy, čakalo sa 27,67 miliardy, takže prekonanie o 3,5%. EPSK, to znamená zisky na akciu 2,2 dolára, čakalo sa 2,01 dolára, takže prekonanie o 9,1%. Čísla tržby, zisky teda veľmi dobré, naozaj to vyzerá, že tá meta po nejakých pár kvartáloch, takých trošku horších, že už sa trošičku spamätáva, že už to vyzerá lepšie. No, medziročný rast tržie bol na úrovni 3% na tej konstant karenci báze, to je tá očistená od dopadu toho silného dolára dokonca o 6%. A ak sa teda nemýlim, tak posledné tri kvartály po sebe meta medziročne klesala, takže rast v podstate slabý, ale je to konečne nejaký rast, že to nie je medziročný pokles. Trošku horšie to bolo s net income, ten bol 5,7 miliardy, pred rokom bol 7,5 miliardy, takže pokles o zhruba 24%. Poďme o na tie najzaujímavejšie čísla odmety. Zhrnúť by sme to mohli tak, že v podstate rástol počet všetkých užívateľov na všetkých tých sieťach, ale poďme postupne. Počet denných aktívnych používateľov Facebooku, to sú takí tí, čo aspoň raz denne otvoria Facebook, 2,04 miliardy, rást o 4%, medziročne čakalo sa 2,01 miliardy. Počet mesačných aktívnych používateľov Facebooku, to sú takí tí ľudia, že aspoň raz za mesiac otvoria tú apku alebo sa prihlásia. 2,99 miliardy rast o 2%, čakalo sa takisto. Počet denných aktívnych používateľov rodiny APIEK, tam spadá okrem Facebooku aj Messenger, Instagram alebo WhatsApp, 3,02 miliardy rast o 5% medziročne. No a počet mesačných aktívnych používateľov rodiny APIEK, 3,81 miliardy, takže v podstate každý druhý človek na svete, rast o 5% medziročne. V podstate teda všetky štyri tieto metriky rastú. Ja som tak starý, že si pamätám, tam paniku takto pred rokom. myslím, že to bolo, že tam, že tam kozmeticky klesol jeden kvartál počet používateľov a akcia dala dole snáď 20-30%. Takže určite fajn, že sa tento trend otočil. No a dôležité sú ešte tie ARPU, to sú tie priemerné mesačné tržby za používateľa. Tie boli 9,62 dolára, čakalo sa 9,3 dolára, takže o niečo lepšie čísla ako to, čo sa čakalo. Zaujímavé potom príjmete ešte aj sledovať, ja vám k tomu ukážem taký graf počet reklamných impresí alebo teda zobrazení reklam a teda ich ceny. Cena reklamy síce klesla o 17%, ale počet tých zobrazení alebo impresí vzrastol o 26%, takže v podstate malo by to mať celkovo napriek, tej, napriek tomu poklesu ceny pozitívny dopad na tržby mety. Najdôležitejší trh geograficky samozrejme stále USA, Kanada alebo respektíve tá Severná Amerika a potom druhá najväčšia, myslím, že bola teda Európa. Náklady firmy, to je tiež taká vec, ktorá sa diskutovala celkom dosť výrazne a dosť dlho v rámci tých posledných kvartálov, tak náklady boli 21,4 miliardy, CAPEX bol 7,1 miliardy. Z tých nákladov potom boli niektoré aj na reštrukturalizáciu, písané tam mali okolo 1 miliardy dolárov, do konca roka tam ešte nejaké náklady budú, spomínali tam odstupné aj nejaké iné náklady na reštrukturalizáciu reštrukturalizáciu aj v prípade dátových centier. Tie náklady znížili EPSK o 0,44 amerického dolára, takže nebyť toho, tak má Meta približne taký istý zisk ako pred rokom, teraz mala 2,2 dolára, pred rokom to bolo 2,72 dolára. Meta tiež spätne odkúpila akcie za 9,22 miliardy dolárov, to mi vyšlo ako 1,7% z hodnoty firmy, čo je naozaj pekné, vysoké číslo. Autorizované majú ešte buybacky zhruba za 42 miliard amerických dolárov, takže ešte by to malo byť zhruba 8% hodnoty firmy. No a aby tých dobrých správ nebolo málo, tak Meta v podstate vydala aj výhľad. Tržby mi mali byť tento kvartál 29,5 až 32 miliard predtým sa čakala nejaká priemerná hodnota 29,5 miliardy, takže tá stredná hodnota tohto rozpiluje teraz o nejakú miliardu, dve vyššia. Celkové náklady za celý rok by mali byť 86 až 90 miliard, to tiež my sme znížili z intervalu 86 až 92, z toho náklady na reštrukturalizáciu 3 až 5 miliard dolárov. Straty v Reality Labs divízie by sa im mali tento rok zvýšiť, to je v podstate tá metaverzová divízia, no a tá strata rástla teraz na 4 miliardy dolárov pri tržbách zhruba 340 miliónov, čo je medziročný pokles zhruba o polovičku. Capexy by mali byť 30 až 33 miliard dolárov, tam to nemenili, mali by pokryť rastúce kapacity na vývoj umelej inteligencie na podporu lepšieho cielenia reklám a tak ďalej. Tú umelú inteligenciu alebo to AI meta pochopiteľne využíva na to, aby nám proste ukázali presnejšiu reklamu, alebo aby ju na nás vedeli presnejšie zacieliť, alebo to chcú násadiť vo forme rôznych chatbotov, s ktorými teda užívateľia budú môcť nejako interagovať alebo komunikovať. Dočítal som sa, že odkedy nasadili tu AI na tie Reelsy, tak čas strávený na Instagrame vzrástol o 24%, takže pokroky tam asi budú. No a na kole tiež Zuckerberg hovoril, že návrhy na báze AI pomohli lepšie monetizovať Reelsy o 30% na Instagrame a dokonca o 40% na Facebooku. Rastie tu v podstate počet prehratí tých Reelsov, ten strávený čas, počet preposlaných videí, proste všetky tie metriky. No a okrem toho chcú využiť generatívnu alebo aj generatívnu umelú inteligenciu, aby inzerenti mohli vytvárať textový alebo obrázkový obsah do reklám. Zuckerberg tam ešte hovoril, že na metaverse sa nevykašľali, aj keď pochopiteľne je teraz ten hype okolo umelej inteligencie, ale to tam podľa toho prepisu, čo som videl, tak dosť zdôrazňoval, že naozaj metaverse nekončí a že stále tomu veria a ešte tam podotkol, že Metaverse a AI, že minimálne pri tejto firme, že spolu veľmi úzko súvisia. Inak celkovo k tej umelej inteligencii, ja som sa nad tým zamýšľal aj celkom sranda, že Meta je firma, pri ktorej nie je to využitie umelej inteligencie vôbec vidieť, že sa ani neuvedomíme, ale paradoxne spomedzi všetkých veľkých firiem im to minimálne takto krátko dobo asi pomáha možno najviac, alebo im to proste najviac vyšuje tie tržby. No a asi už teda niektorí viete, že tie akcie reagovali rastom po zverejnení výsledkov o nejak 9,5%, neskôr až o rastom o 12%. Tie výsledky samozrejme neboli zlé. Rast tržie, aj keď mierny, povyhadzovanie ľudí, osekávanie nákladov, to znižovanie nákladov by sa malo prejaviť primárne v priebehu tohto roka. Takže tie výsledky celkom ok, ale nebolo to nič, nejaké že strašne dobré, ale teda pri tej firme boli také nízke očakávania alebo jednoducho také obavy, že proste aj takéto mierne nadpriemerne výsledky čaka stačili. Stále teda podotýkam, v akom útlme je ten rek reklamný biznis, si zoberte, že sa to trošku celé preberie, vzrastie mimo objemu tých impresí alebo počtu impresí aj cena za tú reklamu. V takom prípade môže naozaj meta tie očakávania potom zase veľmi, veľmi slušne prekonať, takže vyzerá to tak, že aspoň tento rok sa z nejakého takého outsidera alebo lúzra znova stáva milačik akciových trhov, tá meta od tých minim pridala už snáď, ja neviem, 130-150%, na to sa o chvíľku pozrieme. Poďme ešte do Bloombergu, tu v podstate vidíte raz tržieb 2,6%, tu je ten pokles toho net incomu, pokles EPSX zhruba o 10%, takže žiadna nejaká obrovská katastrofa. Výhľad na tento rok, tržby by mali rásť o 6%, budúci rok o 11%, net income by mal byť 28 miliard, čo je ale teda stále výrazne menej ako v tom veľmi dobrom roku 2021 no a budúci rok už by sa to pomaličky malo približiť tejto hodnote, ale kto vie. Tu potom ešte, ak by ste si chceli pozrieť počet aktívnych užívateľov alebo nejaké tie ARPU podľa regiónov, ja to tu mám ešte v jednom obrázku, ale pre niekoho môže byť ten Bloomberg v podstate prehľadnejší. Tu je v podstate ten graf, ktorý som spomínal alebo ukazoval. Tu v podstate môžete vidieť, že cena za reklamu už posledných 5 kvartálov klesá, ale teda čo robí potom tieto hodnoty sú samozrejme v také jedny aj druhé, takže ten posledný kvartál to vyzeralo tak, že proste cena za reklamu klesla o 17%, ale počet zobrazených reklam rastol o 26%, takže ten efekt toho celého by mal byť teda pozitívny, že jednoducho napriek klesajúcej cene, tak to meta dokáže vykompenzovať rastom objemu tej zobrazenej reklamy, takže vyzerá to tak, že vedia, vedia v tom Facebooku alebo v tej mete, čo teda robia. Tu sú potom výsledky aj z Bloombergu, vidíte, že viac menej všetko teda prekonané aj, aj, nejaké tie ARPU, aj počet tých používateľov a tak ďalej. Tu je ešte ocenenie mety, už sa to obchoduje za zhruba 20 násobok ziskov, čo už stále to na takúto firmu asi nie je úplne veľa v porovnaní s tým, za koľko sa to obchodovalo v minulosti, ale keď teda pozriete, že takto ešte pred pár mesiacmi sa to obchodovalo za možno nejaký 6, 7, 8 násobok, tak to boli naozaj úžasné ceny aj na nejaké prípadné dokúpenie. No a tu môžete vidieť tie ARPU, tie priemerné mesačné tržby za užívateľa, a to je to, čo som hovoril, že môžete vidieť, že tá Severná Amerika, že tam meta, proste za každého má zhruba 50 dolárov, u nás v Európe zhruba 15 a že potom tie ostatné trhy sú oveľa, oveľa nižšie. Tu ešte sú potom tie tiež ARPu alebo average revenue per person, ako keby celkovo za celú rodinu tých aplikácií. Tiež vidíte, že v podstate napriek tomu, v akej sme situácii, tak tá stagnácia asi nie je úplne zlé číslo. No a posledný obrazok, čo tu pre vás mám nachystaný, je rozdiel tržie podľa geografie a vidíme, že teda z tých 28,65 miliardových tržieb, tak v podstate 13 miliard bolo teda v Amerike alebo v tej Severnej Amerike, zvyšok Európa, Azijsko-Pacifický región a potom zvyšok sveta. Ako vyzerajú akcie, môžeme vidieť, že od toho vrcholu fakt meta je stále zhruba 45% alebo o 45% nižšia, ale zase z tých lokálnych maxim pridala už 144% dokonca. No a dnes, ak by to otvorilo o tých 12% vyššie, niekde okolo ceny 235, tak v podstate by sme boli najvyššie za viac ako rok, no a od tých lov už by to znamenalo, koľko ten rast skoro nejakých 160%, takže uvidíme, fakt vyzerá, že tá akcia naozaj stáva z popola. Naozaj som zvedavý, že či sa, či sa tie zisky podarí nejako vymazať tomu trhu, alebo že či si to nejako, Uh, nejako uh, zanechajú. Uh, opäť firemné reporty, z ktorých som čerpal, ja vám to hodím, aj tento jeden, aj tento druhý, uh, oni ešte aj takúto celkom peknú prezentáciu zvyknú teda dávať alebo ukazovať, kde tu vidíte, uh, aj nejaké tie tržby alebo tie arpu, ktoré som spomínal. Takže toto vám tam opäť všetko uh, popripájam. No a záverom otázky do diskusie, či si myslíte, že je už meta z toho najhoršieho vonku, či naozaj taká tá mizéria, ktorá tam bola, tie poklesy tržieb minulý rok, že či už je to zažehnané. Druhá otázka, že či si myslíte, že či dobehne niekedy popularita Reelsov TikTok. No a tretia otázka, že či si myslíte, že ten metaverz je mŕtvý a nahradí ho umelá inteligencia ako nejaký trend v tom svete, pretože Zuckerberg síce zatiaľ hovorí, že teda asi, že asi úplne sa na to nevykašľali, ale zatiaľ proste ten meta z nejaké výsledky nemá, je to asi beh na dlhú trať, takže uh, aj, aj v tomto prípade by ma zaujímal ten váš názor. Uh, za mňa všetko na teraz, ďakujem veľmi pekne za pozornosť uh, na dnes je to jediné video, ktoré vám budem robiť uh, zajtra alebo respektíve dnes večer ešte reportuje Amazon, takže na to sa pozrieme zase zajtra niekedy takto ráno. Uh, dovtedy uh, môžete nám dať odber na YouTube prípadne si prehrať nejaké predchádzajúce videá no a budem sa na vás tešiť zajtra.